tak učím sa na tom autíčku, je to nové. Predstavili sme nový polebaž tu na Slovensko, lebo my nestihali sme to urobiť už do Štembergu, lebo sme mali na to necelý týždeň. My sme vo štvrtok došli z Rumunska, kde sme to kúpili a sme to len odlepili nálepky, dali nejaké naše. A teraz sme dali nový lak a učím sa na tom autíčku. No, nový poleb, nový lak, sme pekní, ešte byť rýchli. Ty si s Mikim v triede, že? No, takže dvakrát si dostal na tomto kopci, ale myslím si, že to nie je taký strašný problém. Tak určite, tak Mikyho auto je posunuté niekde inde. My to máme vlastne Ačko, on má vlastne E do 1600, ale tak zabávame sa a zlepšujem sa. On zrýchli, musím aj ja. Takže aj Stano je tam ešte medzi nami. Zo Stano sme sa už doťahovali, ale nevydalo to v súčte. Možno na budúce.